Skalicu čaká 6. septembra blúzový sviatok. Slovenská blúzová asociácia dala aj tento rok možnosť domácim blúzovým kapelám predstaviť sa na prehliadke Slovakian Blues Challenge 2018. Tento rok sa do celoslovenskej súťaže blúzových kapiel a interpretov prihlásilo 11 solistov a hudobných zoskupení. Náš portál bluesmusic.sk vyhlasuje každý rok výberové kolo, kde sa celý rok prihlasujú kapely, posielajú nahrávky a nakoniec odborná porota vyberie troch finalistov. V trojlistku finalistov sa mohli ocitnúť len tí najlepší. Tento rok sme dali priestor dvom mladým, ešte neznámym umelcom blúzovým. Jedný z nich je Eva Halčinová z Kežmarku. Je to mladá speváčka, ktorá študuje hudobnú akadémiu v Katoviciach. Venuje sa tradičnému blúzu. Ako druhý na rade je Štefan Uhriňák. Je to gitarista, ten ponúkne na súťaži takú zmes svojich vlastných skladieb na akustickú gitaru a ako tretí zabojuje bratislavský spevák a hráč na klavír Andy Ray Harverda, ktorý ponúkne zase trochu inú hudbu, zmes rock'n'rollu, country, woogie-boogie a príde taktiež s celou kapelou. Každá kapela bude mať priestor 30 minút, kde môže ponúknuť ten svoj repertoár návštevníkom a odbornej porote. Slovenská blúzová asociácia k tejto prestížnej súťaži pristupuje zodpovedne a za porotcov si v prvom rade pozýva v branži známe a cenené osobnosti. Z brňanského rádia Proglas príde moderátor Milan Tesarš, potom tu bude Jaromír Kratofil, ktorý je šéfom českej nahrávacej spoločnosti Indies Happy Tray Records, potom tu budú organizátori festivalov, napríklad Karel Prokeš, ktorý organizuje vo Valašskom Meziříčí najstarší Big Beatový festival Valašský Špalíček. Potom príde z Polska, príde Andrej Mastisik s manželkou, to je šéf najväčšieho polského alebo európskeho blúzového časopisu Tvoj blues. Za asociáciu našu Slovak blues budem ja a vždy voláme aj zástupcu mesta Skalice a je to vždy člen kultúrnej komisie mesta Skalica. Finále Slovakian Blues Challenge 2018 organizátori zdarma sprístupnili širokej verejnosti. Víťaz postupuje do celoeurópskeho finále, ktoré sa uskutoční v roku 2019 na Azorských ostrovoch. Ja by som chcel všetkých Skaličanov i neskaličanov pozvať na túto súťaž, ktorá sa uskutoční vo štvrtok 6. septembra priamo tu v reštaurácii Srdiečko. Príďte si počúvnuť nové tváre slovenského blúzu a hudobníkov, ktorých nemáte možnosť vidieť nikde inde.